Začína takúto krásnou melódiu. A čo k tomu povie pán Šmelcer? Takže nachádzame sa v Piešťanoch, dnes mám pekný deň. Jelchova 2012. Tu vidíte strašné nánosy snehu, miestne potraviny a hospoda, nespokojní susedia. Plus štangasti bojkotujúci pred obchodom. Za zdražovanie základných potravín. Tuto vidíme stroj na guláš, Do ktorého by sme mohli aj nahliadnúť, presne dáme obhliadku. Tu sa nachádza. A tuto je čerstvé. ďalší nespokojní susedia vysávajú akurát podlahy. Alebo vrtajú, neviem to rozoznať. A touto cestou ukončujem tento vstup. Teba naopak zaženú do piči, to by sme trkal. Ale my. Dobro aj dvom. Budú aj vlastné. Vlastné viac, čo? Bohatstvo je viac. Čo je tu? Pozor, iba, keby som pár hodnot